Ahoj, dnes ti ukážem kobra dýchanie, kobrý dých, kobra breathing. Tento dých je vhodný na aktiváciu tretieho oka, stimuláciu epofýzy alebo šišinky mozgovej, pineal gland. Stimulácia prebieha pomocou dýchania hlavne cez nosné dierky, kde sa aktivuje trojklanný nerv, ten je priamo prepojený s určitými centrami mozgu, a dýchaním sa začne šišinka mozgová, epofýza, aktivovať, vylučuje určité hormóny. Nie je teraz podstatné. To všetko slúži na to, že posilňujeme intuíciu. Intuíciu, teda otvoríme tretie oko. Pracujeme s vnútornou kundalíny energiou. Takže samotná technika. Ukážem vám 4 úrovne, kde prvá úroveň bude úplne najľahšia pre začiatočníka. Stačí len vedieť dýchať nosom. Druhá úroveň bude už s určitou mentálnou prácou a predstavivosťou. Tretia ešte s počítaním, kde mysel odstavíme počítaním. A štvrtá úroveň kombinácia všetkých a ešte plus zádrže. Takže poďme na to. V prvom rade sedím buď na stoličke alebo na kolenách, chrbtica vzpriamená. Vždy chrbtica vzpriamená, nerobte to po ležiačky. V druhom rade dám si ruky na kolena alebo na stehna. Hej. Urobím jeden hlboký nádych a výdych. A 30 krát budem dýchať nosom, takým dvojitým, silným nádychom a neutrálnym výdychom. Predvediem. Áno, ten dvojitý nádych musí aktivovať cez nosné dierky. Cítim prúd kyslíka, prúd vzduchu, aký mi vstupuje. Predstavujem si nádych cez nosné dierky do tretieho oka. Výdych je vždy len do také neutrálnej polohy, tak aby som nevydýchol všetok vzduch, ale aby som mal kapacitu sa zase nadýchnuť. Predvediem ešte raz, 30 krát sa to bude opakovať. Môžete mať oči zatvorené, otvorené. Myslím, že pri tomto dýchaní je lepšie mať oči zatvorené. Po 30 nádychoch a výdychoch je dobre urobiť jeden posledný nádych a úplný výdych. Vydýchnem všetok vzduch, zadržím dých tým, že mám vydýchnuté, brucho je pritlačené ku chrbtici, dám bradu na hruď, to je zámok v krku. A držím, nedýcham. To je prvé kolo. Toto si môžeš zopakovať 3-krát a potom chvíľočku precítiť svoju nazbieranú energiu. Veľmi to energetizuje, veľmi to osviežuje, aktivuje tretie okom. Pri zatvorených očiach budeš možno vidieť určité vizualizácie alebo len tak precítiš tlak na treťom oku. Výborne, to bola úroveň číslo 1. 30 krát prudké dýchanie s nádychom nosom, výdych neutrálne. Druhá úroveň obnáša to isté, len si predstavujem, môžem so zatvorenými očami, predstavujem si, že pri nádychu sa nadýchujem ľavou nosnou dierkou, takže nádych do stredu, do tretieho oka a výdych pravou. Nádych pravou. Výdych ľavou. Samozrejme, deje sa to mentálne. Aktivujem si striedavo. Ľava, výdych pravá, nádych pravá, výdych ľavá. Hej. Predvediem. To isté, 30 krát. Pravá. Ľava. Pravá,
Po 30 razoch opäť jeden nádych, výdych, všetok vzduch vydýchnem, zadržím dých vo výdychu, brada na hruď, držím 20-30 sekúnd, kyslík v tele stačí na to, niektorým aj minútu a potom hlboký nádych, výdych. Samozrejme tam, to dýchanie ľavou a pravou nosnou dierkou do takého obráteného písmena V je len v predstave dýcham obidvomi nosnými dierkami. To je druhá úroveň. Úroveň číslo 3 je, že to isté ako úroveň 2, len k tomu pridáme počítanie. Je to už dosť pokročilá úroveň, treba sa na ňu vedieť dobre sústrediť, je to určitá forma meditácie s dýchaním, netreba ísť povedzme tak intenzívne, ale ide o dĺžku tohoto cvičenia. Teraz nebudeme dýchať 30 krát, ale 100 krát, 1 krát na jedno kolo. Vysvetlím. Predstavujem si stále, že budem nadýchovať ľavou, vydychovať pravou, nadýchovať pravou a vydychovať ľavou dierkou. To urobím 2 krát a potom obidvomi nosnými dierkami do stredu do tretieho oka a výdych obidvomi nosnými dierkami. Zároveň budem počítať od 100 do 0. Rad klesajúci po jednej. To znamená 99. 98. 97. 96. 95 je nádych obým dvomi nosnými dierkami. A pokračujem. 94 nádych ľavou, výdych pravou. 93 nádych pravou, výdych ľavou. 92 nádych ľavou, výdych pravou. 91 nádych pravou, výdych ľavou. A 90 nádych obým dvomi nosnými dierkami a výdych obi dvomi nosnými dierkami. Takto pokračujem, sústredím sa na dýchanie a na počítanie až do nuly. Pokiaľ sa pomýliš, začni od znovu. V tom je ten fígal. Potom už nasleduje len veľmi pokročilá technika, kde sa pridajú ešte určité zádrže. Predvediem to na tej úrovni 1, ale môžeš to kombinovať aj s počítaním alebo aj s vizualizáciou ľava a pravá nosná dierka. Do toho je dobre pozerať sa na západ alebo východ slnka. Ideálne prvá hodina východu pozerám na východ slnka očami, hej, počítam ľava, pravá a pridám tieto zádrže dýchu, čiže ak skončím, posledný nádych a výdych, výdychnem všetok vzduch, zadržím, stiahnem zvierač, stiahnem anus, svaly pánvového dna alebo všetko, čo vieš dole zavrieť, bradu na hruď a držím vydýchnuté. Mierny predklon, Mahabandha, to znamená všetky tri uzávery stiahnuté. Takže si to predvedieme. Najzložitejšia úroveň je pozerať do slnka, prvá hodina východu alebo posledná hodina pri západe. Dýcham striedavo, ľava, pravá, dvakrát a potom obidve nosné dierky a počítam od 100 do 0 a následne po vydýchaní uzavriem všetky tri bandy a držím dých po výdychu. Predvediem. Obidve. A zasa ľava nádych. Pravá výdych. Pravá nádych.
Lava výdych. Lava nádych. Pravá výdych. Pravá výdych, nádych, pardon. Lava výdych. Obidve nosné dierky, nádych. Obidve nosné dierky, výdych. A takto pokračujem až do nuly. Pokiaľ je to veľa 100 kôl, urob si aspoň 30. Rozhodne sa ti aktivuje tretie oko, budeš cítiť senzácie, možno tlak, možno vibrácie, zimomriavky, stúpanie hore chrbticou. To všetko je tvoja vnútorná energia, tvoja prana, ktorá je aktivovaná týmto, touto kriya jogou, týmto cvičením na aktiváciu kundalíny energie. Kobra dýchanie. Prajem pekný zážitok. Namaste.